Ku koncu septembra podalo v Bojnickej nemocnici výpoveď 54 zo 160 lekárov. Medzi nimi sú takmer všetci lekári oddelenia anestézie a intenzívnej medicíny, čím je ohrozená zdravotná starostlivosť. To znamená, že my budeme musieť asi nemocnicu, ak lekári vypovedne stiahnu, z 80% zavrieť, lebo nedokážeme poskytovať zdravotnú starostlivosť operačnú, čiže nevieme postaviť operačný tím na urgentné stavy a na plánované operácie, lebo u každej operácii potrebujeme lekára z odboru OIM. Výpovedné lehoty plynú lekárom do 30. novembra. Kritický scenár hrozí od 1. decembra. Nemocnica má v tomto smere zviazané ruky. To je medzi vládou a tým a lekármi. To mi tu sprievidza. Je to vyššia moc, to my nevieme ovplyvniť. Nemáme kompetencie na to. Bojnická nemocnica nie je v rámci troch župných nemocníc jedinou, kde dali lekári výpovede. Podobná situácia je i v Považskej Bystrici, kde k 1. oktobru zaevidovali 33 výpovedí. Myslím, že už na čase, teda, aby konečne ministerstvo zdravotníctva začalo komunikovať tie požiadavky, ktoré majú lekári. Veľa si myslím, že z tých požiadaviek je aj splniteľných, možno aj bez nejakých finančných prostriedkov, ale myslím si, že aspoň tie platy tých lekárov, tých sestier dorovnať aspoň na úroveň krajín V4, pretože tí lekári, ktorí tu vyštudujú, sa nám práve rozutekajú do okolitých krajín a to treba nejakým spôsobom zastabilizovať a zabezpečiť. Trenčiansky župan poukázal na fakt, že na jednej strane kraj investuje nemalé finančné prostriedky do modernizácie Bojnickej nemocnice, ako napríklad vybudovanie nového urgentného príjmu. Na druhej strane, ak to bude prázdne, tak to je potom zbytočne zmárená investícia. Takže naozaj všetko závisí od toho zdravotníckeho personálu a všetko závisí od ľudí. Lekárske odborové združenie, ktoré zastupuje lekárov, má 8 požiadaviek na záchranu zdravotníctva. Ak budú splnené, lekári by mali svoje výpovede stiahnuť. Medzi požiadavkami je nielen zvýšenie platov lekárov, sestier a pôrodných asistentiek, ale i zlepšenie podmienok v nemocniciach, pokrytie všetkých nákladov súvisiacich s poskytnutou zdravotnou starostlivosťou zo strany zdravotných poisťovní, či reforma vzdelávania mladých lekárov. Kto dohode medzi Lekárskym odborovým združením a ministerstvom zdravotníctva do našej uzavierky nedošlo. Štrajková pohotovosť vyhlásená lekárskymi odborármi naďalej trvá.